Myslíte si, že viete všetko o filmoch, hudbe a celebritách? Otestujte sa v tomto kvíze a zistite, či ste skutočný odborník na showbiznis. Sledujte si svoj počet bodov a napíšte ho do komentára. Poďme na to. Ktorá herečka ako prvá získala hviezdu na hollywoodskom chodníku slávy? A. Marilyn Monroe, B. Joanne Woodward, C. Audrey Hepburn. Správna odpoveď. B. Joanne Woodward. Svoju hviezdu získala v roku 1960, ešte pred Marilyn Monroe či Elvisom Presleym. Ktorá popová hviezda je známa ako kráľ popu? A. Prince B, Elvis Presley, C. Michael Jackson. Správna odpoveď. C. Michael Jackson. Michael Jackson popularizoval moonwalk v roku 1983, čím sa stal jedným z najslávnejších tanečných pohybov vôbec. Ktorý herec alebo herečka získali najviac Oscarov za herecké výkony? A. Meryl Streep, B. Daniel Day-Lewis, C. Katharine Hepburn. Správna odpoveď. C. Katharine Hepburn. Vyhrala 4 Oscary, viac než ktokoľvek iný v histórii. Ktorý film zarobil celosvetovo najviac peňazí, bez zohľadnenia inflácie? A. Titanic, B. Avatar, C. Avengers Endgame. Správna odpoveď. B. Avatar. Avatar zarobil viac ako 2,9 miliardy dolárov a stále je najzárobkovejším filmom všetkých čias. Ktorá speváčka získala najviac cien Grammy v histórii? A. Beyoncé, B. Madonna, C. Taylor Swift. Správna odpoveď. A. Beyoncé. Od roku 2024 má Beyoncé rekordných 32 cien Grammy. Ktorá skupina je najpredávanejším hudobným interpretom všetkých čias? A. The Beatles, B. The Rolling Stones, C. Queen. Správna odpoveď. A. The Beatles. The Beatles predali viac ako 600 miliónov nahrávok po celom svete. Ako sa volal prvý film v Marvel Cinematic Universe, MCU? A. Iron Man, B. Captain America, prvý Avenger, C. Neuveriteľný Hulk. Správna odpoveď. A. Iron Man. Film Iron Man vyšiel v roku 2008 a odštartoval celý Marvel Cinematic Universe. Aký bol prvý celovečerný animovaný film Walta Disneyho? A. Popoluška, B. Snehulienka a 7 trpaslíkov, C. Fantázia. Správna odpoveď. B. Snehulienka a 7 trpaslíkov. Tento film vyšiel v roku 1937 a bol prvým celovečerným animovaným filmom v histórii. Ktorá celebrita má najviac sledovateľov na Instagrame? A. Cristiano Ronaldo, B. Kim Kardashian, C. Selena Gomez. Správna odpoveď. A. Cristiano Ronaldo. CR7 má viac ako 600 miliónov sledovateľov, čo z neho robí kráľa Instagramu. Ktorý televízny seriál získal najviac cien Emmy? A. Hra o tróny, B. Priatelia, C. Perníkový tatko. Správna odpoveď. A. Hra o tróny. S 59 cenami Emmy je Hra o tróny najviac oceneným televíznym seriálom všetkých čias.
Ako ste si počínali? Napíšte svoj počet bodov do komentára a vyzvite svojich priateľov. Nezabudnite dať like a odber, aby vám neunikli ďalšie kvízy. Vidíme sa na budúce.